Celka ideme prať, áno? No. A každý sa nás pýta, že s čím najradšej perieme a čo je teraz veľmi, veľmi moderné, tak určite ukáž, čo to máš. To je taký pásik na pranie, tu sa dá, musí to byť špinavé, potom do pračky, je to tak vyzerá. A ukáž, otvor nám, ukáž, jak to vyzerá. Tak toto vyzerá a je tu aj na dĺžku. No, je tam kopec tých pasíkov, jeden pasík je na jedno pranie. Keď máte viacej prádla ako my, tak použijeme aj 2 pasíky. No a my tu môžeme, jednoducho sa to dáva, dáme prádlo do práčky. To všetko ekologické, takže je to bez pridanej chemie. Je to proste stlačený prací prášok, je to vlastne zo Švédska. A chcem vám ukázať, že napriek tomu, že je to ekologické, je to vyrobené z rastlinných zložiek, všetko bio, vegánske, tak či to vyperie aj takéto škvrny. Takže pozrieme sa, tu máme takúto škvrnu. A potom napríklad aj tu máme na tričku, lebo baby sa ma často pýtajú, že či proste vyperie